Čo predstavuje dom v sne? Sny o budovách mávajú zvyčajne zásadný význam, lebo odzrkadľujú to, čo myseľ najviac ťaží. Pokiaľ zohráva v sne budova hlavnú úlohu, mala by byť v centre pozornosti samotná osobnosť i telo snívajúceho. Inak povedané, keď sa vám sníva o nejakej stavbe, je to v podstate celkom zreteľný rámec, štruktúra, či už vašej duše alebo tela. Čo teda symbolicky predstavujú jednotlivé časti domu v sne? Exteriér domu odkazuje na zovňajšok, strecha je hlavou, sídlom myšlienok a racionality, podkrovie je priestorom ducha a duše, kuchyňa reprezentuje zmysly, spálňa sú city a intímne záležitosti, no a pivnica je odrazom nevedomia. Čo hovorí snár na príliš malý alebo veľký dom v sne. Rozľahlý veľký dom v sne by mohol odkazovať na veľké plány snívajúceho. Alebo aj na velikášskú predstavu o sebe samom, čo môže byť problematické. Naopak príliš malé obydlie, napríklad garsónka, signalizuje nízke sebavedomie snívajúceho. Alebo prípadne odkazuje aj na naozaj ťažkú životnú situáciu, z ktorej sa metaforicky povedané nedá pohnúť. Čo znamená, keď sa dom kupuje, stavia alebo opravuje. Kúpa nového domu v sne je víziou nových začiatkov a ide v zásade o pozitívny signál do budúcnosti. Môže ísť o nové inšpirujúce podnety alebo príjemné zmeny. Určite však nie je dobrým znamením, ak je napríklad kupovaný či kúpený dom vlhký alebo rozpadnutý. Prvé spomínané znamená, že vás valcujú emócie toxického rázu, no a rozpadajúci sa dom je zas odkazom na choroby. Pokiaľ v sne dom budujete či renovujete, pravdepodobne chcete nejakým spôsobom svoju osobnosť zmeniť, prestavať, vylepšiť. Musíte však počítať s tým, že to nebude ľahké, čakajú vás komplikácie. Niektoré snáre dokonca samotnú stavbu domu považujú za negatívny symbol. Takže sa radšej riaďte vlastnými pocitmi po zobudení. Samozrejme, berte do úvahy aj to, že takýto sen má potenciál reflektovať vašu skutočnú túžbu po dome a kroky, ktoré robíte k tomu, aby ste svoj cieľ dosiahli. Horiaci dom v sne je zásadným varovaním. V podstate každý zničený inventár domu alebo jeho poškodenie môže hovoriť o negatívnom zásahu do vašej pohody, stability, osobnej integrity, ale i rodinných záležitostí. Podľa toho, ktorá časť domu je v sne zasiahnutá najviac, môžete interpretovať aj škody na tele alebo na duši. Horiaca strecha a podkrovie môže značiť vyhorenie, iracionálne konanie, duševnú chorobu. Spálňa v plameňoch poukazuje na stupňujúce sa a možno už nezvrátiteľné vzťahové problémy. Horiaci dom v sne, najmä ak sa len nečinne prizeráte na devastovanie plameňmi, je výkričníkom, že niečo musíte v živote okamžite zmeniť. Ak sa vám však v sne podarilo zvíťaziť nad plameňmi a zahasiť oheň, znamená to v konečnom dôsledku aj víťazstvo v danej oblasti. Kedy dom v sne prináša šťastie? Veľkú zmenu k lepšiemu prináša sen o prechádzaní sa v krásnej budove. Čím vyššia je, tým lepšie pre posilnenie vašej pracovnej, predovšetkým podnikateľskej pozície. Očakávať môžete podporu druhých ľudí i prílev financií. Chýbalo vám niečo vo výklade snov o domoch? Toto nie je zďaleka všetko. Pre detailnú interpretáciu prejdite na odkaz, ktorý uvádzame pod videom. Páčilo sa vám video a chcete pridať ďalší výklad do online snára, tak budeme vďační za palec hore, odber a komentár o tom, čo by to malo byť.